Chcem vám zaistiť vaše potreby. Ja by som to odhadla 2 milióny. Ja skôr na 15. Čo? Čože? Na túto ťažkú úlohu musíš upútať jeho pozornosť. Musia využiť... To tam robíš? Som pripravená. Všetky ženské zbrane. Ja sa nevyzlečiem. Rýchlo. Jean Reno. Urobil to s našimi matkami? Robí to aj s nami. Komédii. Na našom účte v Jersey je 15 miliónov. A čo oteckov účet? 0. Juhu. Rodinná lúpež. V nedeľu o 20:25 na Pluske.